Takže sa ťažko dopátravalo k vinníkovi. Teraz už keď takýmto spôsobom nabúraš, musíš zostať na mieste a musíš počkať buď na toho, ktorému si poškodil vec, alebo získať nejakým spôsobom kontakt od neho. V prípade, že to neurobíš a odídeš z miesta škodovej udalosti, stáva sa z toho dopravná nehoda a za to ti už môžu zadržať aj vodičský preukaz. Dobre, a má zmysel, pokiaľ nechodí ten človek, že 2 hodiny stojíš naozaj pri nejakom zaparkovanom aute, ktoré je tam evidentne dlho, zavolať políciu? Treba zavolať políciu, možno polícia pomôže vypátrať toho človeka, lebo majú evidencie, alebo sa z toho stávaš dopravná nehoda, ty možno dostaneš pokutu, ale je to vybavené, nemusí sa riešiť. 3-krát dosť? No, 3-krát, skôr je to v tom, že do 1. januára, ak si spôsobil za 5 rokov 3-krát dopravnú nehodu, to znamená, musela tam byť väčšia škoda, alebo niečo podobné, alebo sa niekto zranil, tak v takom prípade prichádzaš automaticky o vodičské oprávnenie. Do tohto sa počíta aj to, keď si 3-krát spravil dopravnú nehodu, ako sme pred chvíľou hovorili pri tej škodovej udalosti, že si len ťukol, ale nesplnil si nejakú povinnosť, stávala sa z toho dopravná nehoda. Škoda minimálna, úplne maličká, ale keď si to spravil 3-krát za posledných 5 rokov, automaticky si prišiel o vodičské oprávnenie. Toto sa teraz mení, musí byť pritom aj niekto zranený. Dobre, toto je jedna z tých ďalších zmien, ktoré budú platiť, alebo ktoré už platia pár dní. Budeme sa im venovať aj v ďalšej časti Telerána. Teraz ale poďme za človekom, ktorý pozná človeka, ktorý na 2 kolesách už je v Indii, prosím pekne. Na cestách ostaneme a verím, že aj tento človek, o ktorom nám viac povie Števo Modrič, chodí s reflexnou vestou, aby ho bolo poriadne vidieť a kde momentálne je a o koho ide. Ahoj, dobré ráno. Dobré ráno. Karol Voltemar je ten človek, ktorého ideme rozoberať. Niekedy s tyčou v kolene, dnes na tyči cestuje okolo celého sveta. Hovorím to pretože spomínaný Karol Voltemar, ktorý cestuje okolo sveta na bicykli, je to Slovák z Bratislavy, ktorý si takto rozhodol. Mal v roku 2009 veľmi vážnu nehodu, kedy pol roka nechodil a tomu ako keby tak nejak zmenilo život, že si povedal, že nechám ja tú svoju prácu, nechám to všetko, čo musím a zmením tie svoje vízie alebo tie svoje sny na realitu a naozaj si začal zháňať sponzorov a nejakým spôsobom sa mu to podarilo, že dokáže na bicykli precestovať celý svet a teraz momentálne, ak si sa na to pýtala, tak je na Srí Lanke, kde tak trochu oddychuje a vegetí. A kde všade už bol teda? Ale môžem tu? povedať, že začal samozrejme z Bratislavy, že nevegetil 8 mesiacov, pretože 8 mesiacov na cestách a prešiel naozaj celú Európu, celú Áziu, má v kolenách alebo v nohách 12 000 kilometrov. Počet defektov? Počet defektov to je asi nemerateľné, pretože ich je strašne veľa. On naozaj v každej krajine je nútený meniť si pneumatiky na bicykli, kolesa, tak povediať stýlanka a ten bicykel musí prejsť celou revíziou v podstate, pretože vezmite si, že on v lete cestoval cez naozaj horúce krajiny, cez Turecko, už len cez Chorvátsko, kde mi písal, že ho tam čakali horúčavých 40 stupňov a v podstate ten bicykel sa strašne opotrebováva. A ide sám? No, to je také zaujímavé, pretože jeho cestu môžu sledovať na internete ľudia z celého sveta. To znamená, ak sú cyklisti a fanúšikovia treba v Ázii alebo v Turecku, ako sme spomínali, tak oni sa k nemu môžu pridať. A pridali sa k nemu hneď už v Rakúsku, tuším, kde v podstate bojoval napríklad v Alpách aj so snehom a potom v tom spomínanom Chorvátsku ho čakali horúčavých 40 stupňov. Inak ja som sa ho pýtal na také rôzne perličky z tých ciest. Ak ste si mysleli, že to najhoršie ho čakalo práve v tej Ázii, kde sa nachádza, tak vedzte, že už napríklad po prekročení chorvátskych hraníc, kde mu daroval nejaký kamarát vlajku Chorvátsku, tak keď prešiel do Bosny, tak tam ho chceli zlinčovať. Máme túto cestu samozrejme sledovať tohto úžasného človeka. Budeme si ho sa snažiť aj pozvať, samozrejme po ukončení tejto cesty, to všetko v Teleráne. A v Teleráne sme zvedaví aj na vaše odpovede na celorannú otázku. Tiež je športová a týka sa našich hokejistov. Čo hovoríte na nomináciu, ktorú už všetci poznáme, ako dopadnú naši hokejisti na zimných olympijských hrách? Takže aj vy ste sa dnes zahrali na takých malých bežcov, ktorých tu dnes v Teleráne samozrejme máme aj skutočných. Tomáš, ahoj. Ahojte. A čo tipujú naši diváci? Po väčšine sú celkom spokojní s nomináciou. Samozrejme, absencia Míra Šatana je taká otázna, ale veria nášmu trénerovi Vujtkovi a samozrejme prajú všetko dobré našim hokejistom. Môžeme venovať prvú cenu, ktorú máme? Áno. Pošleme lístky do kina na Nežné vlny od Jiřího Vendelku, v hlavných úlohách Táňa Pauchalfová, Vojtech Bík a Jan Budar.
A posielame ju Eve Frankovej z Bratislavy. Evička, blahoželáme, verím, že si Blahoželáme. užijete krásne kino a ak ste už doma doodzdobbovali stromček a neviete, čo s ním, tak my vám teraz poradíme. Áno, a to je možno otázka na Kiku v tejto chvíli. Treba ten stromček pri likvidácii odzdobiť, že úplne, ale úplne? Dobré ráno. Príjemné dobré ráno, ja vám hneď túto otázočku zodpoviem. Samozrejme, každý jeden stromček by mal byť dôkladne odzdobený, pravdu mám? Samozrejme, A prečo? z bezpečnostných dôvodov. Z bezpečnostných dôvodov. Manuel, ďakujem zatiaľ veľmi pekne, ja ťa nechám pracovať. Takýto je tiež osud vianočných stromčekov, ktoré nám robili radosť. Majster odvozu Miloško, dobré ráno, opäť prajem. Skúsme ísť k takým tým praktickým informáciám, ako to funguje momentálne, čo sa týka zberu a odvozu vianočných stromčekov. Takže pokiaľ sú vianočné stromčeky pripravené na stoisku, treba, aby boli vedľa kontajnerov sprístupné, aby sme sa ku nimi vedeli dostať. Dôležité je, aby boli odzdobené, aby na nich neboli háčiky, rôzne ozdoby vianočné, aby sme vedeli potom stromčeky zhodnotiť na biologicky rozložiteľný odpad, čiže pôjdu do drvičky a potom z toho bude v podstate taká drť. Čiže pokiaľ sú vianočné stromčeky odzdobené, vy ich viete ďalej spracovať? Áno. Pokiaľ sa tak nestane a vianočné stromčeky nie sú odzdobené a predsa len sa tam nájdu nejaké zvyšky ozdôb, čo sa deje potom v takom prípade? V tom prípade stromček skončí ako klasický zmesový komunálny odpad. Čiže ide do spalovne? Ide do spalovne, áno. A ten potom viete vy nejako ďalej využiť? Klasický zmesový odpad sa v spalovni spaluje, vytvára sa z neho potom elektrická energia. Kedy najviac ľudia vyhadzujú vianočné stromčeky? Kedy je taká tá stromčeková sezóna pre vás? Pre nás začína v podstate oficiálne 13. januára, ale už po 3 kráľoch sú stromčeky zväčša pripravené nejaké pri stanoviskách a potom v rámci nejakých týždenných cykloch sa zberajú. Tiež je veľmi dôležité povedať, že vianočné stromčeky, ako mi aj chlapci spomínali, by sa mali nachádzať vedľa. A toto, čo už my priamo môžeme vidieť, tak by sa asi nemalo robiť. Stromček by nemal byť v zbernej nádobe, že? Áno, lebo zapracuje nám celú zbernú nádobu, v podstate obyvateľom znemožní dávať tam klasický zmesový bytový odpad a preto je dôležité dať ho len vedľa kontajnerov, aby nebol zaprataný. Pán majster, ďakujem zatiaľ veľmi pekne a my sa pôjdeme už o niekoľko minút pozrieť aj na ďalšie miesta a budeme vás aktuálne informovať, ako to vyzerá s vianočnými stromčekmi u nás v Bratislave. Krásne ráno! Krásne ráno, taká vianočná atmosféra ešte na mňa doľahla tak trošku. Zostaneme pri nej. Pri nej ostaneme určite. Pretože je už medzi nami Ľudská Kolárová. Ahoj, dobré ráno. Dobré ránko. Ktorá silvestrovala v najdrahšej dedine sveta. No, lebo ľudská si to môže dovoliť. Nie? Nie, ale chceš to zažiť na vlastnej koži. Toto je presne to, čoho som sa obávala, že teraz vznikne takáto... Išla si tam v rámci svojich potuliek po Švajčiarsku, objavila si sa tam na chvíľu, zistila si, že práve tam sa zranila kancelárka Merkelová. Tak, presne. A začala si ako správna novinárka pátrať po ďalších známych ľuďoch, ktorí sa ocitli v tejto najdrahšej dedine sveta. To je takto presne to. Aj keď aj ten prvý úvod bol veľmi zábavný, ale poďme k tomu ja som Silvestru. presne ten opačný typ človeka, ktorému sa takéto veci skôr priečia a má s tým problém. A práve Je tam preto... smrad taký, že akože toto si fakt môžu dovoliť len Áno, boháči, je to presne to. A práve toto bola tá moja výzva, že musím sa do tej jamy levovej pozrieť. Ja som naozaj dovolenkovala vo Švajčiarsku a v mojej blízkosti sa najdrahšia dedina sveta skutočne nachádzala a preto som si povedala, musím byť silná, musím sa na to pozrieť, čeliť tomu na vlastné oči a na vlastnú kožu. A bolo to hrozné. San Moritz je skutočne najdrahšia dedina sveta. Všetko v tomto luxusnom lyžiarskom stredisku je urobené tak, aby to vyhovovalo a konvenovalo novozbohatlíkom z celého sveta, ktorí tam prúdia, najmä ruským novozbohatlíkom. A teraz už sa pozeráte, áno, ja som tam trošku aj zašmodrchala seba, aby ste mi verili. Že ty v obyčajnej bunde medzi tými kožušinami. Z výpredaja, zo slovenského výpredaja, som sa tam takto pohybovala medzi nimi. Medzi takýmito ľuďmi, ktorí skutočne, mne sa niekoľkokrát obrátilo žalúdok ako milovníkovi prírody, keď som videla, čo tie dámy okolo 20-ky sú schopné si na seba obliecť snežného leoparda a podobné veci. Je to vyslovene až nemorálne, do čoho sú schopní tí ich bohatí partneri zaodieť a čím sa títo ľudia cítia potrebu prezentovať, lebo pre nich je pobyt v San Moritz
jednou veľkou príležitosťou ukázať, čo majú. A priniesť potom domov do Moskvy, povedzme fotografie z toho, pozrite sa, takto som dovolenkoval. A takto som bol. Takže ruština je jazyk, ktorý tam vo veľkom prevláda? Dokonca, Adrianka, dvojazyčné nápisy v tomto švajčiarskom mestečku úplne prirodzene nachádzaš v azbuke a v angličtine, pričom práve tú domácu nemčinu tam nepočuješ skoro vôbec. Počuješ tam hlavne ruštinu, potom taliančinu, veľmi veľa bohatých ľudí z Milána prichádza dovolenkovať do San Moritz, angličtinu, mnohí domáci sa učia po rusky, aby si... Vieš, ale musíme povedať, že a konečne aj slovenčinu, lebo Ľudská tam bola, toto boli čerstvé zážitky do San Moritzu, veľká vďaka. A pokračujeme ďalej, v Teleráne sa budeme venovať aj tomu, čo vás čaká v roku 2014. Áno, už sme si povedali takúto základnú myšlienku, že to bude rok náročný, ale verím, že pre mnohých taká duševná očista to bude. A kto má teraz voľno, nepracuje? No ja sa skúsim opýtať Štefana, že na čo tak ľudia, alebo kam kladú ľudia otázky, čo chcú vedieť, čo ich zaujíma? Zdravie, peniaze. Všeobecné otázky. Všeobecné otázky, rodina, vzťahy, hlavné vzťahy. A pokiaľ Erika naznačovala, že to bude rok víziou, aj to platí? Lebo predpokladám, že karty v ruke, že to riešiš tak osobne. Každý máme na to svoj názor, hej, akože to je len o názore, ale ja mám svoje veci. Rozumiem. A čo je dôležité, môžete telefonovať aj vy, môžete sa skontaktovať s vešcami, ktorých sme pre vás pripravili a môžete si urobiť prognózu na svoj vlastný rok 2014. Takže pozrieme sa na to. Určite a pozrieme sa aj do kuchyne. Dnes je Československá, rozvoniava to tu úplne nádherne a okrem toho, že za plotnami sú mladí páni, tak dohliadajú na nich páni, ktorí naozaj sú už legendami a pojmami vo varení a porozprávame sa, ako sa varilo kedysi a ako sa varí dnes. No kuchárska kniha v Švabachu, ľudia, to musíte vidieť, to vám všetko ukážeme. Takže pekné ráno, pokračujeme o chvíľu. Dobré ráno. Štefan, nová manželka, spáchala samovraždu. Ona zmizla a to bolo všetko. Strašne cítiť katastrofálne, ja vchádzam do izby, už aj cítim. Ja keď som sem prišla, ja som mala napríklad Ona tu taký... stojí. Zámena manželiek vo štvrtok o 20:30 na Markíze. Aj v novom roku pre vás máme kopec darčekov. Naša štedrá ponuka pokračuje a navyše pre vás máme internet, ktorý si užije celá rodina naraz, doma i vonku. Teraz aj na novom tablete a smartfóne spolu od 1 eura. Od Orange. Keď si dám do jogurtu Bebe Dobré ráno mini, hneď mám chuť sa usmievať. Vyskúšajte to tiež. Začnite deň raňajkami s Bebe Dobré ráno mini a jogurtom. Bebe Dobré ráno mini. Energia na celé dopoludnie. Vychutnajte si nové Bebe Dobré ráno mini, jablčné so škoricou. Viete, že 90% bolesti hrdla je spôsobených vírusovou infekciou? Predstavte si, že to takto vyzerá vo vašom hrdle. Preto sme vyvinuli Oroforte Mentol. Unikátny liek proti bolesti hrdla s antivírusovým účinkom. Oroforte Mentol nielenže odstraňuje bolesť hrdla, ale predovšetkým lieči jej príčinu, vírusovú infekciu. Oroforte Mentol odstraňuje bolesť, lieči infekciu. A pre presný zásah bolesti v krku Orofar Spray. Jediný sprej s lidokaínom s antivírusovým účinkom. Čau, volám sa Giuseppe a som šéf-kuchár. Keď hľadám najlepšiu kvalitu a čerstvosť, viem, kde ju nájdem za najlepšiu cenu. Billa. Každý deň a vždy blízko. To je moja voľba. Perfetto! A teraz akcia. Banány voľné, 1 kg len za 79 centov. Billa. Presne podľa mojej chuti. Keď ma trápi kašeľ, mama mi vždy dáva Mucosolvan Junior. Je vyvinutý špeciálne pre deti. Mucosolvan Junior uvoľňuje hlien a čistí priedušky. Má ovocnú príchuť a je vhodný aj pre najmenšie detičky. Mucosolvan Junior. Zbaví ma kašľa.
Láska dokáže všetko skomplikovať. Najobľúbenejší seriál pokračuje. Búrlivé víno od 20. januára na Markíze. Všetko je pripravené. Hostia sa schádzajú. Než si ale zamilovaní povedia svoje áno. Dám ti svadobnú radu, ostan slobodný, dokedy sa dá. Musia sa ženíchovi rozvedení rodičia Ty si ale zvrhlík. udobriť. To si ešte užijeme. Veľké herecké hviezdy Mama je bisexuálka. Mohli by sme preskočiť rovno k happy endu. Blá, vyhlasujem vás za manželov. na veľkej svadbe. Dnes o 20:30 na Markíze. Svokra vo štvrtok o 21:35 na Markíze. Je 7 hodín, želám vám príjemné ráno. V Teleráne vám ponúkame ďalšie spravodajské informácie. Ak sa vyberiete na cesty, buďte na seba opatrní a verím, že sa vám vyhnú takí vodiči, ako je muž z Dolného Kubína. Spôsobil tragickú nehodu a z miesta nešťastia ušiel. V zdemolovanom aute pod kolesami kamióna prišla o život vodička. Polícia šoféra z hľadaného auta neskôr zadržala. Teraz musí vysvetľovať. V smere na Martin predbieha strieborný Peugeot kombi. Najprv obieha kamión, potom ešte aj auto pred ním. Oproti ide zelená Felícia. Peugeot sa nestíha zaradiť, odbáča na parkovisko. Vodička v Škodovke strháva volant, nasleduje zrážka s kamiónom. Predbiehalo ma osobné auto, ale oproti šli iné autá. Mohol sa ešte zaradiť predo mňa, lebo tam bolo dosť miesta, no on predbiehal ďalej. Tá žena sa mu chcela uhnúť, bol tam zmätok, nakoniec mi ona vletela pod kamión.